na oslavu počkať, pretože najmä Cyprien Sarrazin veľa naznačí. Rozhodne v silách Francúza je predviesť minimálne podobný výkon, aký ukázal pred chvíľou Marco Odermatt. Sarrazin má úžasnú formu, sebavedomie, motiváciu. Po včerajšom víťazstve optimálna dĺžka skoku na Mausefa, ale podobne, alebo presne rovnako ako v prípade Marca Odermatta. Identický aj ten medzičas po Mausefa, ale karuzel bude extrémne dôležitý. A Sarrazin ho zvláda výborne. Krásne sa dostáva na Steilhang. V dobrej línii, v dobrej vysokej stope a preto má 64 sekundy k dobru. To je paráda, čo ponúka Cyprien Sarrazin. Už môžeme bez problémov povedať, že Francúzi konečne našli nástupcu Lika Alfanda, a to plnohodnotného nástupcu. Pozrite sa na to, čo predvádza Cyprien Sarrazin. To je iný level jazdy na štrajfe. Práve Lik Alfand je posledným Francúzom, ktorý získal malý kryštáľový glóbus za celkové víťazstvo v jazde. No a v tejto sezóne Sarrazin robí všetko preto, aby opäť Francúzsku prinavrátil túto pozíciu. Cyprien Sarrazin neurobil žiadnu chybu, ide famózne s obrovskou dávkou rizika. A to bude čas, ktorý naozaj už bude veľmi ťažko prekonateľný, ak neurobí ešte nejakú chybu pred cieľom, pretože na štrajfe je tých záľudností strašne veľa až do konca. Hausberg Kante zvládnuté na veľmi dobrej úrovni a teraz ešte posledná výzva. Travers na Hausbergu s terénnymi vlnami, kompresiami. Všetko zvláda Sarrazin fantasticky a bude jasne na čele. Francúzsko má obrovskú megahviezdu rýchlostných disciplín a to asi pred začiatkom tejto sezóny nikto nečakal. Takmer sekundový náskok pred Odermattom. Myslím si, že vidíme víťaza. Toto sa bude extrémne ťažko prekonávať, ak sa to vôbec dá, pretože to bola jazda blížiaca sa k dokonalosti. Tak dnes už môže byť novým lídrom celkového poradia jazdu. Strácal iba 26 bodov po včerajšom víťazstve na štrajfe. Dnes to bude s veľkou pravdepodobnosťou blížiacou sa k 100%. Tretí sezónny triumf v jazde, celkovo štvrtý v rýchlostných disciplínach. A to ešte pred 2 rokmi bol špecialistom na obrovský slalom. Ale ak ste silní v obrovskom slalome, môžete sa posúvať v alpskom lyžovaní akýmkoľvek smerom, či už k slalomu alebo k rýchlostným disciplínám. Obrovský slalom je fundamentálna disciplína alpského lyžovania. Stredný oblúk je základom všetkého. Odermatt sa fantasticky pretransformoval. Taký typický vývoj. S vekom sa pretekári dostávajú čoraz častejšie a výraznejšie k rýchlostným disciplínám. Sarrazin nie je výnimkou, ale ten jeho prerod na zjazdára je úžasný.